Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom let's play na hru Shake and Fidget. Začíname takisto. No, takže, bo nebudem tu už pridávať hudbu, že zase autorská práva, pokiaľ nenájdem nejakú normálnu hudbu, kde vlastne autorské práva nebudú oné, že nejako spotlené, takže budem musieť čítať. No a skúsim nejako napísať do komentu a tak, no. Dobre, takže máme všetky postavy znova a ideme skôr tak arenkovať a pozrieť niečo do neviem, toto chcem tu rozprávať, vyzerám to je, no. Takže internet, to je lepšie, počkaj, budeme snažiť lepšie. Hopsem. Nie, dobra. Chyba hubičky, a co, nie, hubička na toto. No. Co tam? A teraz klikneme plakať do tohto a také do oného. To je to obratnosti mi je na nič. Intervenčne na nič. Dobre, intervenčne, ale sme to vydržali. Dobre, takže ideme na S2. Mám hlavu. Musím to robiť teraz, pretože inak by som na to zabudol. S2, nič, aká mrazí. Ešte nám to chýba. Jo, zase mi to vypadlo, ja to tak neznašam, je to tak často bola tá S2. Čo? Hop. No, to skúsim ešte nemeniť. To ešte nemeniať. Nataknúť, kedy splachujeme. Nie to všetko máme. Skúšime či hľadku, pretože to teraz nechcem. Splachujeme. 60, no ešte tu. Dnes si idem kúpiť hru raz, takže budú SPH z toho na 100%. OK, no podzemko, podmazerám tu ešte nedám, to je jasné. Ideme sa na S24. Toto mi prišla pošta od Martyho, že či som s tým do cechu, tak prečo nie, že? Ale ešte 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 by som mohol ísť do World of SF, ale tam musím im dať nejaké tie hubičky a hen tam nemusím vôbec nič. Ja ešte myslím si, že by to bolo, že poďme si k tomu Martinu. Však on sa rýchlo, on má 60 niečo, že by sa rýchlo dostal vyššie. Počkaj, vidíte, to som vlastne dal ranku, že? Som dal hovor. Včera obchod. Inteligenčný. Najlepší. Škoda. Počkaj, to neviem ešte teraz. Dneska by som si mohol kúpiť, ale ešte uvidíme. To všetko nie. Čas. To som opravne starú. Vyučené zmeniť.
ja som potreboval vymeniť všetko síce, ale no, neviem. Poďte na to potom kam. Dáme skúsme na toho Maxity. No, podľa mňa, to nie. No sem. To nemohol pomôcť. Dobre, tak možno aj nevieme. No, ale teraz na tom na S23 a skúsme kusujúce. Yes. Jedna. Nie. Toto. No neviem, že to pekné. Ešte silu potrebujem. Zvýšime dneska staty, určite. Nie. Ešte si kúpite tam. Dobre, ale sil 18 pekné. Dobre, no. Čo si no, ideme ešte na staty klikať. Čo tu také dáme? Dá to určite. Dáme čo to do tých vedľajších statov. To bolo tých 213 približne. No a našťastie a dáme do inteligencie vydrža. Aha, ešte takto dáme. Dobre, spoda dáme toto napríklad spodka tak kľúče od tretieho dňa. Yeah, či od druhého, sorry. Či od tretieho? Ja už neviem, od tretieho sa mi zase. No. Je tu na S19, tu mám 2 epiky, takže som skúsil no to vlastne neviem, kde som napal. Neviem, takto. 40. No a sme na niečo na to obyvateľov, lebo ja mám strašne málo. Ježiš, no to nie je lek, to našťastie. Chcem môžem zobrať, ale silu sa predám. Obratno 21, silu netreba, 15. Čiara obchod. Aha, čiara obchod, dobre. Takže toto klikneme párkrát. Není dobré. No, toto by možno aj bolo dobré, ale idem to riskovať, takže nebudem nedelať také debilové. Či risknem? A ne, idem to riskovať. Nech sú tam, nech je tam aspoň trošku väčší. Sebila na odvaži. No, to by aj dobre bolo, ale zostane iba inteligencia, neviem. Skúsme. No, tak to je ono lepšie. Toľko, dobre, no to je ono lepšie. Obratnosť 22, to je čo to je na 6. Dobre. Ideme parkať ešte semka. Težové. Čo tu také vidno ešte? Dobre, no. Ideme na štvorku.
pardon. No a zbroje, na čo tu mám? Sila 30, 58, máme viac. Pardon. Sila 68. Neviem povedať. Čaro obchod. Inteligenciu. No záujem. Ja si zoberiem, tento predám, tento si zoberiem. Tento si zoberiem, tento si zoberiem. Tak, a čo tu máme, čo? Dobre. Čo mi tu dáva toto asi, že? Dobre, no. Teraz ideme sem, skúsime dať nejaké to pocelko. Skúšame to do tarantu, ale tam... Yeah! Yes, yes, yes. Na 300 konečná zbraň. Krása. Ešte mám konečne našťastie, pekne. Ako to má 80... to je krása. Mega, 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 mega. No. To je úplne mega. To máme zahodiť semka. Pardon. No a... Ne, nemá klikať. Tuto som si dával potemko. Tu sa nemôže, že tu som môže si dával. Hodíme to jednu hručku. Yeah! Ďalšie potemko dám. Dáme potemko takto a to už nedám. Dobre. Máme tu spodku. Čo tu také máme? 45. Dobre. A koľko som... Aha, dobre. Hospoda. Áno, to dáme. Ježiš. Inteligencia to nechcem. A hovorím toto. Dobre, takže na tu na S18 a máme skôr toto. A tam dole nepôjde. Jasne, že skôr toto nehovoríme. Tu by dole aj mohol ísť, ale... Slyhaj, ten... Yeah! Toto mám epic síce, ale... Tento je lepší od mňa. Že? Či... Je lepší. Ten epic. No, nechám si tam ten epic, pretože veľmi zdraví. Ale nedám tam toto. Ale nechám si tu. Čaro obchod. Pekne na inteligenciu. To máme chytiť a zahodiť. Dobujeme na inteligenciu. Zahodím. Hop. Dobre. No, takže tu máme na nič. 63. No, ale nie. Dobre. Zoberiem toto. Ich tam. Tu si nechám všetko. Toto si dám cenka. Aj táto to urobíš, nechám si. Toto je rukavice, ale tam si tam tiame. No, čaro, hľadal som. Teraz to prejdeme 147. No dobre, mám si tam. Či to nie je veľa, ale nevadí. No. Počkaj, tam bolo na vydrž? Ja som negeš. Tam bolo asi vydrž, ja. Bože. Či mi došiel elik nevydrž? Neviem. Dobre, no ešte také toto. Nejaký elik. To nie je, čo mi našlo. Na 3.30 dáme. Tak. Ešte nedávali. Dáme tu na najmenej na 5. Tak. Hospoda. Mám tu ešte 57. OK. No, počkaj, dával som tu? Ale to nedával. To je strašne na hlas.
Tak, dobre. No to na S1 Danmark, či Deutschland, nemecký. No, čo tu máme? Čo to stále? Čo tam tigra? Nejdem ešte teraz kúpovať, keď sa to chodím húbky. Tu za 15 kúpovať nejdem, či nie. No. Inteligencia 1. Hlavne tak mi to vlastne viac nemôžem kúpovať, skôr strašielka. Ani zďaleka. Takže asi nemohol. Dobre, to nám to čo najviac money, takže ich potrebujeme. Čo víš? Toto, že nie. Čo je tu tak? No, dobre. No a... No, kúknem sa iný... Nie. Počkaj, dobre. Nie, dobre. Skúme toto. Jo, škoda, no nemám tu žiadne hudíčky ďalšie. Nevadí. Počkáme si na tej S24 na ten kľúčik. Čiže sa to nejako... Dobre, ja to strihnem a keď vlastne budeme mať ten kľúč, tak sa ozvem. Dobre, takže sme tu znova. Máme tu S24. A vidíte, že to bol kľúčik. Myslím z seba. Toto je funguje takto. Dobre. Poďme to down. Dobre. Ježiš. Som ale vego. OK, no. Toto bude pekný dnešný diel. Počkať. Dnešné je všetko. Ak sa vám video páčilo, nechajte like, odber a nejaký komentík. Čau.